Ruka vysoko, všetko bude okej. V tomto svete nechajme starosti za sebou. Dajme si pauzu od nekonečných bojov. Spojené sily nám pomôžu prekonať všetko. Tlačme dopredu s nezastaviteľnou silou. Každý deň je nový začiatok, tak sa usmejme. Sme silní a šťastní, keď sme spolu. Daj ruku do mojej a ver, že všetko bude dobré. Podaj mi ruku, spolu to zvládneme. Krok za krokom, nič nás nezastaví. Sme pevní s nádejou v srdciach. Podaj mi ruku, všetko bude dobré. Všetko bude dobré.